Organizujem pre vás Pole Dance Tour 2011. Sériu workshopov v 8 slovenských mestách. Poprad, Bratislava, Banská Bystrica, Nitra, Levice, Žilina, Košice, Prievidza. Pole Dance Tour 2011. Pole Dance Tour 2011. Pole Dance formuje moju postavu. Pole Dance je pre mňa zábava a dáva mi chuť do života. Sex appeal. Pole Dance vám vylepší postavu a zlepší náladu. Cítim sa pri ňom sexy. Pole Dance je súčasťou môjho života a som rada, že som ho spoznala. Bližšie informácie nájdete na mojej stránke www.piruet.sk. Teším sa na vás!